Polovica hotela opravená, polovica dostrielaná. Budova rozbitá na kopu. Ktorí sa na to budú nasrať. Rieka Tigris. Hello. Hello. Napísané. Safe. To je, čo sa tu odohrávalo. Pozri sa. Máme veci, ľudia ešte. Ideme hore? Ešte zavesené veci. Takúto skázu spravil Islamic State. Kopašel tu, kámo. Domov vonia láskou, lesy spievajú pieseň zeme. Ak naše srdcia skromné sú, víťazné musí byť jeden. Tam, kde je domov náš, živú nádej počujeme. Iba láska, žiaden strach, ak si všetci pomôžeme. Keď nám srdcia zahoria tým jediným jedným, pomoc dá sa každému uboleným biedným. A keď pieseň zaznie nám aj Boh, neskláňajme hlavy, len hľaďme na oblohu. Domov našich otcov mám, v rukách držia iba prach. V krajine, kde nie si sám, s milým slovom na perách. هاي قديمة، هاي يعني ما هاي المنطقة آخر منطقة التي تحررت يعني بالقصف. Ktorý hreje, srdcia horia, pieseň hrá. Keď nám srdcia zahoria tým jediným jedným, pomoc dá sa každému uboleným biedným. A keď pieseň zaznie nám aj Boh, neskláňajme hlavy, len hľaďme na oblohu. Keď nám srdcia zahoria tým jediným jedným, pomoc dá sa každému uboleným biedným. A keď pieseň zaznie nám aj Bohu, neskláňajme hlavy, len hľaďme na oblohu.